Takže hoďte, ja sa vám znova hlasím z Bojníc. Dnes sa, tak ako som ho vyzval včera, konal v meste zhaz motorkárov. Bolo to mega. Bolo tu x strojov, no skromný odhad môj je nejaká tá stovečka to mohla byť. Boli totiž obsadené motorkárami všetky podniky na druh. Alebo na komplet, ako sa vraví. Mohli ste tu vidieť chopper, mohli ste tu vidieť športové motorky, nejaké to enduro sa tu myhlo. Mohli ste tu vidieť štvorkolky, trojkolky, proste parádna prehliadka motoriek. Mohli ste sa nafotiť pri motorkách, mohli ste si natočiť tie motorky. Ja som natočil nejaké prijazdy motoriek, ale úplne bol hromadný odjazd, kde všetci hromadne odišli, spravili popritomnejšiu show. Veľký rámus, veľký rachot a taká malá prehliadka toho, no malá, riadne veľká prehliadka toho, čo sa Bojnicami prevalilo. A napokon to uvidíte hneď po tomto úvode. Takže nebudem vás zdržovať a užite si krásne mašiny. Majte sa pekne. Ale... Vieš čo, neviem. A čo